Představitelé Litvínského kraje a v čele s panem Precedou si váží a zaměstnancům kultury těch institucí, které jsou zřadovatelské osobnosti Litvínského samosprávného kraje a svou úctu nejlepším z nich prijavuje dnes ve slávnostnom odovzdání Litvínských rovnic zástupcům jednotlivých typů kulturních institucí. Litvínská rovnice je udělena v kategorii divadla, galerie, knižnice, muzea a osvětové střediska a hvězdárny. Rediteľia jednotlivých kategórií sa stretli a transparentným spôsobom vybrali spomedzi svojich zamestnancov nositeľov originálneho ocenenia, ktoré symbolizuje bohaté historické a kultúrne tradície nášho regiónu. Už po tretí krát sa stretávame v tejto prekrásnej historickej sále, aby sme ocenili výnimočné osobnosti našej regionálnej kultúry. Osobnosti, ktoré v integrujúcej sa Európe 21. storočia vytvárajú regionálne, respektíve krajové kultúrne hodnoty, čím sa stávajú spolutvorcami našej národnej kultúrnej identity a tak prispievajú k zachovaniu všeľudských hodnot a regionálnej kultúrnej pestrosti v spoločnom európskom dome. Vyslovuje presvedčenie, že toto naše stretnutie je opäť poctou našej regionálnej kultúre a jej tvorcom, ktorí zosobňujú tisícročné tradície, ale aj nové smery kultúrneho rozvoja nášho kraja. V súčasnosti sme svedkami toho, že globalizácia kultúry navodzuje pocity akejsi tak povedať rovnosti, štandardnosti v tvorbe i v prežívaní kultúrnych hodnot a ideálov. Takáto unifikovanosť, presadzovaná často na úkor rôznorodosti a kultúrnej pestrosti, však ochudobňuje a oslabuje spoločnú európsku kultúru.